Je útorok 10. december, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić dnes v Aténach po stretnutí s prezidentom Grécka Prokopisom Pavlopoulosom vyhlásil, že Srbsko bude mať z tejto krajiny výraznú podporu na európskej ceste, pretože aj Grécko ako priateľská krajina sa môže vždy spoľahnúť na podporu Srbska. Ďalej zhodnotil, že vzťahy medzi týmito dvoma krajinami sú vynikajúce. Dvaja prezidenti debatovali o viacerých kľúčových otázkach, akými sú Kosovo a Metochia, ďalej o problémoch Grécka a otvorene hovorili aj o európskej ceste Srbska a problémoch, ktoré existujú v samotnej únii. Zhodli sa, že existuje viacero oblastí, v ktorých sa môže spolupráca týchto dvoch krajín rozšíriť a zveľadiť a tiež sa môže prehlbiť vzájomná podpora v medzinárodných organizáciách a inštitúciách. Včera sa v Belehrade v Dome mládeže otvorila výstava, ktorá zachytáva udalosti spred 30 rokov na Slovensku, Nežnú revolúciu. Vo štvrtok 12. decembra sa tu bude konať aj prednáška venovaná udalostiam z minulosti, ktoré viedli k slobode slovenského národa a prednášať budú slovenské aj srbskí historici. Výstava potrvá do piatka 13. decembra a organizujú ju Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade a Dom mládeže Belehrad. Dnes vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove sa realizovala prezentácia projektu Startup, program na podporu podnikania a samostatnej zárobkovej činnosti. Vďaka tomuto programu sa prítomní záujemcovia naučia napísať si pracovný plán a môžu prísť k výhodným pôžičkám na realizáciu svojho podnikateľského zámeru a môžu tiež získať aj mentorskú podporu pri jeho realizácii. Okrem kancelárie pre riadenie verejnými investíciami sa projekt realizuje v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva a Srbským rozvojovým fondom s odbornou pomocou Nemeckej rozvojovej banky a Srbskej obchodnej komory. Včera večer bola v galérii Mira Brdka v Starej Pazove už po druhý krát otvorená výstava staropazovských akademických maliarov. Svoje diela tu tentraz vystavuje 8 úspešných maliarov, medzi inými napríklad Dragana Olujčová, Martina Karavlová-Hlodová, Ján Agarský, Jozef Klátik či Marián Karavla. Výstava potrvá do 10. januára a vstup je pre verejnosť voľný. Dávame vám do pozornosti program na piatok 13. decembra. Sa o 18. hodine v priestoroch Starej evanjelickej fary v Starej Pazove bude konať prezentácia pazovského kalendára. Túto ročenku založil Miroslav Demák a v súčasnosti je hlavným zodpovedným redaktorom Martin Prebudila. Na večierku okrem týchto dvoch pánov prisľúbili účasť aj Ďorde Radinovič, starosta obce Stará Pazova a čestný predseda organizačného výboru oslav 250. výročia príchodu Slovákov do Starej Pazovy, ďalej Vladimír Valen, šéf-redaktor svetového kalendára, prítomný bude aj evanjelický farár Igor Feldy a ďalší. Po prezentácii sa v organizácii staropazovských vinohradníkov a vinárov bude konať aj ochutnávka vín. Vstup je voľný, ste srdečne pozvaní. S cieľom čo najviac zviditeľniť pripravované akcie, aby boli občania včas a viackrát informovaní a aby sa zvýšila návštevnosť podujatí v našej obci, už teraz vám dávame do pozornosti aj pripravovaný vianočný bazár, ktorý sa bude konať na Novej evanjelickej fare v nedeľu 15. decembra od 14. do 18. hodiny. Je to predajno-kamarátske stretnutie, kde si návštevníci budú môcť kúpiť rôzne vianočné dekorácie či malé darčeky, ale ide aj o príjemne spoločne strávený predvianočný čas pri šálke čaju, kávy a inom občerstvení a výťažok z vianočnej reštaurácie poputuje na humanitárne účely. Bazár sa koná 15. decembra od 14. do 18. hodiny na evanjelickej fare. Volejbalistky jednoty budú zajtra v rámci derby Superligy Srbska hrať proti družstvu Tentu. Hostky z Obrenovca sú na druhom mieste a majú za sebou doteraz len jednu prehru a naše volejbalistky jednoty zvládli všetkých doterajších 9 kôl bez jedinej prehry. Zápas sa odohrá v športovej hale na ulici Branka Radičeviča a začína zajtra o 18. hodine. Zajtra opäť zamračené, malo by byť už bez dažďa, ale aj bez slnečných lúčov. Oblačné počasie počas celého dňa budú sprevádzať teploty od 5 do 9 stupňov. Slabší vietor pocítime do obeda zo severozápadu, po obede bude mať premenlivý smer. Nezabudneme ani na oslávencov, dnes má meniny Judita, zajtra sa môže na gratulácie tešiť hostivít. To už bola od nás posledná bodka, prajeme pekný zvyšok dňa.